V sobotu 16. decembra sa opäť po 4 rokoch v Žiarskej plavárni uskutočnili vianočné plavecké preteky. Tradičných vianočných pretekov v Žiari nad Hronom sa zúčastnilo 10 plaveckých klubov, a to zo Zvolena, Prievidze, Banskej Bystrice, Banskej Štiavnice, Rimavskej Soboty a Brezna. Nechýbal samozrejme ani domáci plavecký klub Delfín. Náš plavecký klub Delfín Žiar nad Hronom usporiada vianočné plavecké preteky, ktoré sa opäť obnovili po 4 rokoch zatvorenia plavárne. Som veľmi rada, že prišlo síce trošku menší počet súťažiacich, ako sme očakávali, ale myslím si, že tá atmosféra vianočná sa práve nesie aj na našich vianočných pretekoch. Prvé vianočné plavecké preteky sa v Žiari uskutočnili pred 20 rokmi. Pred 20 rokmi prvýkrát boli naše vianočné preteky ako taký spúšťač našeho klubu Delfína Žiar nad Hronom. Som veľmi rada, že sa k nám dneska pripojila aj Mirka Mesarošová, ktorá bola spoluzakladateľka so mnou plaveckého klubu Delfín Žiar nad Hronom, a pred 20 rokmi sme tu spolu bojovali. Momentálne sa venuje deťom, čo je super. Počas vianočných pretekov sa odplávalo až 24 disciplín. Darilo sa aj žiarským plavcom. Peter Šurka získal tretie miesto v disciplíne 100 metrov motýlik a štvrté miesto na 100 metrov polohové preteky. Olivia Revajová si vybojovala prvé miesto v disciplíne 100 metrov motýlik a tretie miesto na 25 metrov voľný spôsob. Lucia Bedruňová získala tretie miesto v disciplíne 25 metrov znak. Najviac sa darilo Daniele Hlavničkovej, vybojovala 6 prvých miest v rozplavbách C. Uspela v disciplínach 100 metrov motýlik, 100 metrov znak, 200 metrov voľný spôsob, 50 metrov motýlik, 100 metrov voľný spôsob a 100 metrov polohové preteky. Na vianočných pretekoch si žiarskí plavci vytvorili 40 osobných rekordov. Najviac sa dokázal zlepšiť Oliver Hurtík v disciplíne 25 metrov motýlik. Tu dosiahol čas 26,55, čím si svoje maximum vylepšilo 236%. Tradičné vianočné plavecké preteky sa tak po 4 rokoch úspešne vrátili do žiarskej plavárne. Chcela by som sa poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na zorganizovaní týchto pretekov, či to boli rodičia, plavci, skrytej plavárne ľudia. Zároveň sa chcem poďakovať všetkým sponzorom v mestu, technickým službám a všetkým priaznicom plávania.